Ahoj, babka! Ja idem dneska do škôlky. A pozri sa, ja som včera papala polievočku sama a toto je môj lunchbox. Zoberieme si lunchbox. Ale toto nepotrebujeme. Potrebujeme? A lunchbox, ale ideš do škôlky dneska ešte. Asi dneska nechce ísť do škôlky. Aha. Scooby-Doo! Tak to zobereš? No, drž. A jak pôjdeš do škôlky? Daj rukavníky, ti dám dole. To je... Nejdeme sa teraz kúpať. Až keď prídeš do škôlky, sa poďme kúpať. No, a tak to vyvádza tá naša školkárka. Bác! Ako? Ešte raz? Ukáži mi, jak sa blázniš. A jak sa jeduješ. Povedz babka. Ako povieš? Povedz ňaňa. Zakývaj im, povedz ahoj, ňaňa. Haj. A povedz babka. A Aďa. Dede. Aďo. Ňaňa. Mark. No, pracujeme na Markovi. Dobre, čau, čau. Papa. Papa, zakývaj im. Pošli im bočku im pošli. Tak.